Ahoj, ja som Braňo Šimo zo Superfaktúry a v tomto krátkom videu by som vám rád ukázal, ako môžete v Superfaktúre spracovávať viacero faktúr naraz. Poďme sa rovno na to pozrieť. Sme teraz v zozname mojich faktúr a ak hovoríme o hromadnom spracovaní, tak dôležitá je táto nenápadná ikonka a takisto checkbox vedľa každej faktúry. Ak si niektoré z faktúr označím, ikonka hromadného spracovania sa rozsvieti a ponúkne mi presne tie akcie, ktoré pre daný výber môžem použiť. Odoslať, pridať úhradu, stiahnuť, vymazať. Snažili sme sa túto funkciu spraviť čo najrozumnejšiu, aby mi neponúkala možnosti, ktoré sú pre mňa zbytočné v danom momente. To znamená, ak by som si označil faktúry, ktoré už boli uhradené, neuvidel by som ikonku pridať úhradu. Pozrime sa aj na staršie faktúry. Mám tu pár darebákov po splatnosti, poďme im teda poslať upomienky a pošleme ich všetky naraz. Vyfiltrujem si faktúry po splatnosti, všetky 4 ich naraz vyberiem, odošlem upomienku, vidím tu faktúru, klienta, prednastavené e-maily, v prípade potreby môžem e-mail dopísať. Nižšie vidím znenie e-mailu, predmet, správu. Všetky tieto kódy budú pri odoslaní nahradené reálnymi dátami z konkrétnej faktúry, splatnosť, suma, účet, odoslať a platte. Dobre, ukázali sme si túto funkciu na faktúrach. Úplne rovnako funguje aj pri cenových ponukách, pri objednávkach, v nákladoch a takisto aj v pokladni. To je všetko. Ďakujem za váš čas a späť do práce.